Odoslaním autorizačného e-mailu je klient informovaný o zaradení e-mailovej adresy do databázy používateľa a vyzvaný k autorizácii e-mailovej adresy pre zasielanie automatických ponukových e-mailov na základe špecifikovaných požiadaviek. Autorizácia je vlastne proces získania formálneho súhlasu klienta so zasielaním vyžiadanej korešpondencie, ktorá má hromadný charakter. Samostatná sekcia karty klienta je už pri prvom zadaní klienta do databázy venovaná autorizácii. Informuje používateľa o význame autorizácie a veľmi jednoduchým spôsobom umožňuje odoslanie autorizačného e-mailu. Po zadaní e-mailovej adresy klienta klikneme na Uložiť zmeny a odoslať autorizačný e-mail. Tento je možné na zvolenú e-mailovú adresu klienta zaslať jediný raz. Obsahom autorizačného e-mailu je informovanie klienta, že jeho e-mailová adresa bude použitá na odosielanie ponukových e-mailov, ale vždy v súlade s platnou legislatívou, najmä zákonom 147 z roku 2001 zbierky zákonov o reklame, zákona 610 z roku 2003 zbierky zákonov o elektronických komunikáciách a zákona 22 z roku 2004 zbierky zákonov o elektronickom obchode. Autorizácia vylučuje protiprávne odosielanie nevyžiadanej pošty, tzv. Spamu, a v prípade, že klient autorizačný e-mail nepotvrdí, systém neumožní na jeho e-mailovú adresu zasielanie ďalších automatických e-mailov. Proces autorizácie je zo strany klienta vždy dobrovoľný. Vyhľadávacie profily. Je možné klientovi zadať nezávisle od potvrdenia autorizácie, dokonca pred uskutočnením autorizácie. Samotné odosielanie automatických ponukových e-mailov na základe profilov sa ale začne až po vyjadrení klientovho súhlasu, teda po úspešnom potvrdení autorizačného e-mailu. Klient autorizačný e-mail obdrží s textom: Vážený klient, na základe súčasnej dovolenkovej požiadavky alebo predchádzajúceho obchodného vzťahu bola vaša e-mailová adresa zaradená do databázy spoločnosti. Znamená to, že používateľ vyzýva klienta k autorizácii na základe nedávnej osobnej, telefonickej alebo e-mailovej požiadavky na zasielanie ponukových e-mailov alebo je oslovený s ponukou zasielania mailingu ako stabilný klient používateľa. Autorizačný e-mail, rovnako ako každý odoslaný e-mail po úspešnej autorizácii, je doplnený možnosťou jednoduchej zmeny zasielania, respektíve úplnej deaktivácie automatického mailingu. Klient tak má možnosť zmeniť podmienky a početnosť zasielania automatických e-mailov, prípadne ich úplne zrušiť. V rámci administrácie mailingu vždy vidí aktuálne nastavenie jednotlivých vyhľadávacích profilov, ak sú tieto nastavené, a všeobecné nastavenie mailingu. Má možnosť ovplyvniť početnosť zasielania, respektíve aktiváciu a deaktiváciu jednotlivých komponentov alebo celého mailingu. Stav autorizácie u konkrétneho klienta vidí používateľ v karte klienta, rozlišujeme všeobecne 3 stavy. Ak nebol odoslaný autorizačný e-mail, je umožnené jeho bezprostredné odoslanie, čo sme pred chvíľou vykonali. Ak bol odoslaný, ale nebol potvrdený, používateľ vidí stav čaká na autorizáciu a tiež dátum a čas odoslania autorizačného e-mailu. Tento stav môže trvať neobmedzenú dobu a evokuje nezáujem klienta s automatickým mailingom. Ak bol odoslaný a tiež potvrdený, používateľ vidí stav aktívny, čo znamená, že klient odsúhlasil autorizáciu e-mailu. Celkový prehľad autorizovaných klientov nájde používateľ tiež v menu Správa mailingu. Kliknutím na tlačidlo Zobraziť klientov skupiny Všetci klienti.